Moje detstvo bolo také, že bol som malý neposlušný fagan, ktorý vždy musel vymýšľať a musel robiť niečo, čo mu druhí zakazovali. No v roku 2005 som vlastne išiel na závody do Čiech, do Pšerova, bolo to 17.4. a v kvalifikácii som vlastne spadol na takej trojvlne. 323, je to Aziri Pekin, Pesnoku. Narazil som rovno na hlavu a vlastne po tomto páde som ostal nehybne ležať na zemi, bol som pri vedomí, ale nevedel som hýbať vôbec nohami. Nohy som cítil, ale nevedel som s nimi pohnúť, rukami som čiastočne hýbal. V sanitke som si stlačal ešte vlastne nohy, ale potom mi odchádzal už aj dých a nevedel som dýchať. Museli ma transportovať helikoptérou do fakultnej nemocnice do Olomouca, kde mi urobili všetky vyšetrenia, rentgeny a zistili vlastne, že som mal poškodený, že som mal zlomený štvrtý krčný stavec, ktorý mi potlačil na piaty, ktorý sa rozdrvil a potlačilo mi miechu, ktorá spôsobila vlastne ochrnutie celého tela. Po nejakých 4 dňoch v nemocnici v Olomouci som začal hýbať čiastočne rukami, čo bolo super, lebo som si mohol sám najesť, čo mi aj tak dosť dlho trvalo, kým som zjedol nejakú polievku, tak to mi trvalo tak 2 hodinky. Ale pomaly sa človek naučí, musí byť trpezlivý a hlavne musí dobre mať pozitívne myslenie. Pavka, hýbem rukami, máte na dvě nohy a hýbem na zlom. Vždycka stojí. To je hlavné. Ráno chvíľovek. To prdele. Museli mi navrtať do hlavy také 2 šroby, na ktoré mi zavesili 7,5 kg závažie, aby mi zmizlo puk z miechy, aby mohli začať operovať. Po nejakých 5 hodinách ma začali operovať a keď som sa zobudil po operácii, vlastne nevedel som, kde mám celé telo, nevedel som o ničom, telo som si cítil, ale nevedel som pohnúť ani rukami, ani nohami. Keď som zbadal prvýkrát svojich rodičov a jak ma zbadali, tak im išli slzy do očí, bol som dosť nerad, že musí niekto kvôli mne plakať, lebo nevidím rád ľudí, ktorí plačú. Chcel som ísť vlastne pohľadkať mamu a otca a nešlo mi to, tak som zakričal na sestričku, že či mi môže odviazať ruky, lebo som myslel, že som stále priviazaný. Ona mi na to odpovedala, že Bekime, ty sa, že není privázaný, si od krku ochrnutý. Moja prvá odpoveď na to bola, že môžete ma celého potetovať, lebo som si myslel, že nebudem cítiť nič. No čo ale cítim, lebo to boli tie kerky. Odtedy vlastne sa život zmenil od základu a začalo všetko na novo. Musíte sa na novo naučiť sedieť, musíte sa naučiť pohybovať na vozíku. Teraz stávam. Takisto sa musíte naučiť ovládať potreby, ktoré ste predtým považovali ako za rutinu. Som prvýkrát na hajzli, no práve cicinami visí a mám tam aj katete. Považovali ste za rutinu už aj to, že sa ráno zobudíte, postavíte a idete na vecko. Ja sa ráno zobudím, chcem sa postaviť, nejde to, musím sadnúť na vozík, ktorý neviem, kde mám. Sadnem si na ňo, až potom sa začína môj deň. Kvalifikáciu, tak som pred ním úplne strnul, vúsať sa koža, ja som vedel, že spadnem. Ale nechcel som zabrzdiť. Ja keby som to cítil, ty kokos. Jak padla rampa, som to už cítil, že jedne niekde. Musíte mať hlavne pozitívnu energiu, ktorú myslím, že mám a snažím sa vlastne robiť všetko preto, aby som išiel dopredu, aby som troška s tými nožkami cúpkal, čo sa mi častočne aj darí, dokážem niečo prejsť, dokážem hýbať rukami lepšie. Nechcem úplne sebestačný, vždy som odkazaný na niekoho iného pomôcť, ale snažím sa. Za to všetko, čo som dokázal, hlavne ďačím rodine, máme, otcovi, sestre, díky. Hlavne ďakujem kamarátom, ktorí ma začlenili naspäť do života, ktorý som žil aj predtým. Ma brávali von. Ideme, panorama. Ja. Ciao bambino. Ciao, bambino. Ciao. Ciao.
boli tam nejaké tie party. Samozrejme, sem tam sme vyvádzali, dá sa to urobiť aj na vozíku. Rôzno veľa vecí som skúsil na vozíku, ktoré by som možno ako chodiaci nevyskúšal. Spoznal som veľa ľudí, ktorých som rád, že som spoznal, lebo zistil som, že ľudia, ktorí plačú nad brutálne sprostými vecami, ktoré sú v živote fakt nepotrebné, že mám o gram tuchu naviac, alebo niečo také, tak to sú také veci, ktoré proste ja neriešim absolútne, sú podstatnejšie veci v živote. Chodil som po rôznych rehabilitáciách, snažím sa, vlastne makám každý deň na sebe. Bol som v Piešťanoch v rehabilitačnom centre, ktoré mi dosť pomohli. Všetko, čo teraz dokážem spraviť naviac, čo som spraviť nevedel, keď sa mi to stalo, tak si vážim a berem to ako krok dopredu a posúvam ma to v to, že verím, že raz niekedy budem chodiť ako nie úplne som chodil predtým, ale verím, že na nejaké barličky to hádam dáme. Keď sa niečo takéto stane, tak potrebujete ostať psychicky silný a nie sa tomu podať, čo sa stalo. Jediné, čo vám v tomto pomôže, dobrá psychika a hlavne veľa cvičenia. Keď niekto čaká, že sa stane nejaký zázrak, to je veľmi malá pravdepodobnosť, že by sa stal pri takéto veci nejaký zázrak, aj keď každý jeden z nás čaká na ten zázrak. Ale jediné, čo môžete vy sami pre seba spraviť, je udržávať sa v dobrej fyzickej kondícii a každý deň sa venovať každý sa venovať svojmu telu a musíte brať život taký, jak ide. Nebrať ho príliš vážne, život rovná sa jedna veľká party.